Je pondelok, ďalší horúci deň takmer za nami. Vitajte pri najnovších televíznych správach. Na úvod jedno upozornenie pre občanov. Do 14. augusta je potrebné zaplatiť tretiu splátku daní z nehnuteľnosti za rok 2024, keďže podľa zákona túto povinnosť majú fyzické aj právnické osoby a podnikatelia, a to 4-krát ročne vždy po 3 mesiacoch do 45. dňa od začiatku trojmesačia. Úrok z omeškania je 16,5% a za neplnenie si povinnosti hrozí neplatičom pokuta. Prezident Alexander Vučić dnes o 19. hodine príjme účastníkov olympijských hier a členov ich odborných štábov. Slávnostné prijatie sa bude konať v budove generálneho sekretariátu prezidenta na Andričovom venci. O 20. hodine pre tzv. Starým dvorom budú môcť olympionikov privítať všetci občania, ktorí majú záujem. Olympionici sa prítomným krátko prihovoria a všetci sú pozvaní, aby prišli tiež osláviť úspechy srbských športovcov. Pripomíname, že olympijské hry v Paríži sa skončili včera a Srbsko získalo 5 medailí, 3 zlaté, 1 striebornú a 1 bronzovú, čím sa spomedzi 84 krajín s počtom získaných medailí Srbsko umiestnilo na 27. mieste. Dnes sa na policajnej stanici v Starej Pazove konal deň otvorených dverí, a to pri príležitosti Medzinárodného dňa mladých. Mladí mali možnosť navštíviť tieto priestory a v rozhovore s policajnými príslušníkmi lepšie spoznať profesiu policajtov a aj možnosti zamestnať sa v tejto sfére. Mladí mohli klásť svoje otázky, predniesť svoje názory a skúsenosti a nakoniec iste dali za pravdu, že táto profesia so sebou prináša maximálnu zodpovednosť, profesionalitu a obetavosť pri plnení každodenných pracovných výziev. Minister turizmu a mládeže Hussein Memič dnes gratuloval k Medzinárodnému dňu mladých a pri tej príležitosti podotkol, že je nevyhnutné, aby všetci, ktorí majú vplyv v tejto oblasti, pracovali na systémovom zlepšení postavenia mladých. Mladí ľudia sú silou našej spoločnosti a ich energia, kreativita a entuziasmus sú to, čo našu krajinu hýbe vpred. Verím v schopnosť mladých, aby tvarovali svet. Buďte smelí, zanietení, vytrvalí a som si istý, že to prinesie dobré výsledky, povedal minister. Ministerstvo tohto roku financuje 191 projektov prostredníctvom 5 verejných súbehov na programy a projekty s verejným záujmom v oblasti mládežníckeho sektoru. Celková hodnota projektov je 323 miliónov dinárov. Ako oznámili z podniku Elektrodistribúcia, zajtra v čase od 8. do 12. hodiny bez elektrickej energie ostanú užívatelia v Starej Pazove v ulici Cyrila a Metoda od Negošovej ulice do konca, ďalej Jarkovačka ulica od ulice Janka Čmelíka po Cyrila a Metoda, Jána Čajaka a tiež Železnička ulica. Dnes večer o 9. hodine 48 detí zo staropazovskej obce, medzi ktorými sú aj deti zo sociálne ohrozených rodín, pestúnskych rodín či užívatelia služieb strediska sociálnej práce, pocestujú spolu k moru na letovisko Červeného kríža Srbska v Baosiči. S deťmi cestujú aj traja odborní pracovníci strediska sociálnej práce. Prostriedky na túto dovolenku zabezpečili obec Stará Pazova a ministerstvo práce. Autobus bude na parkovisku zaparkovaný už od 20. hodiny, pretože dopravní policajti musia najprv urobiť zákonnú prehliadku priestorov autobusu a dokladov vodiča. Organizátorom tejto cesty sú Stredisko sociálnej práce a Červený kríž Stará Pazova. S ohľadom na to, že tohtoročná vegetačná sezóna začala skôr, aj skôr sa skončia to vrátane oblasti včelárstva. Hoci je úroda menšia, podľa včelárov bude dosť medu aj na konzumáciu, aj na zimu pre včely. Najstarší včelár z Vojky, Branislav Rankov, má aktuálne okolo 30 úľov, no kedysi ich mal aj vyše 80. Aj keď je úroda slabšia, na jeden úľ asi 10 až 15 kg medu, nesťažuje sa, no starosti mu robia zmeny, ktoré si všimol vo včelom spoločenstve. Včely sú veľmi múdre a citlivé na zmeny v prírode a ako si miznú, strácajú sa. Počas horúčav je dôležité, aby včelári zabezpečili včelám dostatok vody, potom môžu vysoké teploty prežiť bez väčších strát, pretože včely si dokážu samoregulovať teplotu.
V ďalšom období je potrebné ochrániť včely pred varou a postarať sa o zazimovanie. Združenie včelárov obce Stará Pazova zabezpečilo pre včelárov členov ochranné prostriedky, povedal to predseda združenia Ľubiša Šandar. Ide o preparát na báze organickej kyseliny a parafínu, ktorý sa vloží do úľa a jeho účinok trvá asi 30 dní. Teplom sa vyperuje kyselina, ktorá ničí choroboplodné zárodky. Ako zhodnotil Šandár, tohto roku agátová pašia bola veľmi slabá, ale slnečnicová veľmi dobrá. Úrody bude asi o polovicu menej než v lani, no medu by malo byť dosť aj do kuchyne, aj pre včely na zimu. Pozvánka pre tých najmenších do všetkých pobočiek knižnice v Staropazovskej obci. Pripravený je program Mýtické bytosti ako superhrdinovia. Dnes v Novej Pazove, zajtra Surduk, streda Belegy, štvrtok Golubince a Stará Pazova a v piatok Staré Bánovce. Včera v Báčskom Petrovci skončili slovenské národné slávnosti. Konajú sa každoročne v auguste a stretávajú sa tu Slováci z celej Vojvodiny, ale aj zo Slovenska či iných krajín, aby spoločne oslávili kultúrne dedičstvo a tradície. Od 9. augusta do včera bol v Petrovci bohatý program. Nechýbali kultúrno-umelecké vystúpenia, výstavy, stretnutia a zasadnutia spolkov a rôznych záujmových skupín. Detské divadlo, jarmok, športové poduje, ľudová veselica. Včera večer o 9. hodine sa v Slovenskom vojvodinskom divadle predstavili herci zo Starej Pazovy z divadla VHV, ktorí na malej scéne zahrali hru Kováči a záujem publika bol taký veľký, že diváci okrem miest na malej scéne sedeli aj v hľadisku. Futbalový klub Radničky z Novej Pazovy je jedným zo štyroch predstaviteľov futbalu obce Stará Pazova vo Vojvodinskej lige skupina Juh. Do novej sezóny vchádzajú s optimizmom, opierajú sa aj o staré, dobre vybudované základy, ale majú aj nových hráčov. Ako povedal tréner Stevo Dragišič, jeho filozofia sa zakladá na disciplinovanej hre a rozvíjaní mladých talentov. Spolu s predsedom FK Radničky Božkom Grbovičom veria, že kombinácia novej posily a overeného trénera prinesie početné úspechy v lige. Prvý zápas odohrá klub Radničky na domácom teréne, kde sa stretne so Slogou z Temerína. Naďalej musíme vydržať v tomto horúcom počasí. Aj zajtra bude teplo, hodnoty od 21 až po 39 stupňov, polooblačno s prevahou slnečných hodín. Vietor nás príliš neosvieži, zafúka len slabo z východnej strany. Aj počas následujúcich dní veľa slnka a teploty len o niečo nižšie od 40. Na záver ešte krátka meninová rubrika. Dnes majú dôvod na meninovú oslavu Darina a Daša, zajtra Ľubomír. A opäť pripravíme aj zajtra spravodajský blok v slovenskom jazyku. Dovtedy sa majte pekne a dovidenia.